Takže príjemný deň, milé dámy, milí páni, dôvod dnešného stretnutia s nami si sa už dozvedeli z poznámok. Áno, ide o model Renault Kadžar, ktorý sme vám už vlastne prvýkrát prezentovali na jar v marci na medzinárodnom autosalóne v Ženeve. Následne sme ho ukázali aj našej verejnosti na autosalóne v Bratislave. A práve dnes, 16. júna, prišiel ten deň, kedy ho konečne uvádzame na slovenský trh. Je to krásne auto, s ktorým mám veľkú radosť, pretože je to niečo nové, nie je to žiadny facelift, nie je to niečo, čo už mal pred svojou predchodcu. Je to úplne nový model nášho portfóliu, od ktorého teda máme veľmi veľké očakávania a prvé teda reakcie verejnosti vyzerajú teda veľmi pozitívne, takže mám sa na čo tešiť. Aby som ďalej nezdržovala, ja vám odovzdám slovo môjmu kolegovi Petrovi Slavenskému, ktorý vám teda tento model predstaví po technickej stránke, dizajnovej stránke a všetky tieto detaily. A ja sa potom s vami skôr ešte naspäť odovzdám slovo. Ďakujem, dobrý deň. Dovolte aj mne vás privítať na dnešnej tlačovej konferencii, kedy sa budeme rozprávať o novom crossoveri Renault Kadžar. Predtým, než sa pozrieme na konkrétne offroadové vlastnosti alebo crossroadové vlastnosti, ktoré tento vozidlo má, dovolte mi pár čísiel, tak ako ste zvyknutí. Pozrieme sa, prečo vlastne uvádzame Renault Kadžar na trh. Nech už z pohľadu celosvetového trhu máte možnosť vidieť, že C-segment, do ktorého patrí práve aj segment crossoverov, za posledných 10 rokov výrazne rástol a v 2014 sa pohyboval okolo nejakých skoro 35 miliónov predaných vozidiel. Z toho segment crossover tvoril v roku 2014 27,3%, čo ako máte možnosť vidieť proti roku 2005 je nárast, 14-násobný nárast. Celkovo bolo predaných vyše 9 miliónov 130 tisíc vozidiel. Pozrime sa na Európu, kde predaje v segmentu C boli, dá sa povedať, stabilné alebo mierne klesajúce, kde v posledných rokoch sa znovu C segment doťahuje na pôvodné čísla, to znamená okolo nejakých 5 miliónov vozidiel ročne. V rámci európskeho trhu segment crossoverov rástol oveľa výraznejšie, než tomu bolo na tom svetovom slajde. To znamená, že v 10 rokov sa z 10 násobil pomer crossoverov v rámci segmentu C, kde teraz vlastne tvorí 27,7% predajov, čo je v rámci Európy skoro 1,5 milióna predaných vozidiel. Ale keď my sme na Slovensku, tak z pohľadu posledných rokov môžeme vidieť, že segment C nám tiež rastie a na Slovensku vidíme, že obľúba crossoverov je ešte väčšia než v celom svete alebo v Európe. Pohybujeme sa na úrovni 30%, čo je skoro 9100 predaných vozidiel v roku 2014. Ja predpokladám, že to je vďaka kvalite slovenských ciest a preto klienti obľúbujú crossovery, ktoré im pomáhajú prekonávať prekážky na cestách. Ako máte možnosť vidieť, tieto číslo sú veľmi zaujímavé, nielen na Slovensku, ale v rámci celého sveta. Proto sa vlastne Renault rozhodol, že uvedie svoj prvý crossover, Renault Kadžar, ktorý sa bude predávať vo viac ako 70 krajinách celého sveta, hlavne v Európe, Afrike a od roku 2016 sa bude predávať aj v Číne, čo je pre Renault nový trh. V rámci konkurencie, myslím, že väčšina z vás ju veľmi dobre pozná, my tiež, ale zopakujem, že to bude hlavne Kia Sportage, Hyundai Tucson, Volkswagen Tiguan, Nissan Qashqai a Peugeot 3008. To znamená všetky crossovery, ktoré vidíme na našom trhu. V rámci samotného dizajnu poviem iba toľko, že keď sa spýtali našeho šéf-dizajnera Lorenza van der Ackera na to, ako je spokojný s projektom Kadžar, tak povedal, že vývojári a dizajnerské štúdia podali vynikajúci výkon, lebo sa im podarilo veľmi pekne sklbiť dokopy pôvodné skice s finálnym autom, ktoré sú si veľmi podobné a vlastne podarilo sa zachovať pôvodný dizajnerský nápad a takú tú tvorivú iskru v tomto automobile.
V rámci prednej masky máte možnosť vidieť identitu Renault ako značky, ktorú sme vládzali s novým Clio. Možno si ešte spomínate. Zároveň k tomuto veľkému logu sme pridali aj nový svetelný podpis, tzv. C-Shape, ktorý je tvorený LED svetlami, ktorý je vlastne viditeľný tak cez deň, ako aj v noci a vlastne dáva jednoznačný svetelný podpis novému Kadžaru, tak ako aj ste ho mali možnosť vidieť pri novom Espace, ktorý sme ho predstavovali pár týždňov dozadu. Čo týka dizajnu, povieme si aj, čo sa týka zadnej časti, dizajnéri sa snažili urobiť auto také svalnaté s širokými ramenami, vybudovať v neho dojem takej robustnosti a zároveň vlastne sa zamerali aj na svetlá, ktoré sú vytvorené s 3D efektom, kde sú použité aj LED svetlá v rámci samotnej konštrukcie. To týka rozmerov, je Kača, by som povedal, veľkorysý a ponúka pasažierom dosť veľké rozmery nielen zvonku, ale aj vnútra. Zároveň ho ako crossover predurčuje použitiu aj mimo štandardných ciest a pre tieto dobré terénne vlastnosti dostal do vienku vysokú svetlú výšku 200 mm a vyššie najazdové uhly vpredu 18 stupňov, vzadu 28 stupňov. Čo týka interiéru, tam bol hlavne daný dôraz na vodiča, na to, aby sa cítilo vozidlo bezpečne, aby mal všetky ovládacie prvky na dosah ruky, aby bol ten interiér čistý, jednými líniami a jednoznačne definovaný smerom na vodiča na ovládanie auta. Pri nastúpení do auta vodiča privítá nielen teda úplne nový prepracovaný interiér, ale aj tzv. Welcome scenario, čo je vlastne animácia na prístrojovej doske a na modeli R-Link, ktorý vlastne zobrazí novú identitu značky, logo R-Link, a potom sa vlastne zapne štandardné nastavenie zobrazovanie na prístrojových prvkoch. Interiér ako taký, som spomínal, je riešený na maximálne pohodlie a ovládateľnosť. Z toho dôvodu aj sme umocnili pocit z crossoveru trošku takým športovým volantom trojrameným, ktorý je kožený. Má na sebe aj položky na obkladanie palcov pri šoferovaní a zároveň je vybavený aj možnosťou ovládať, že to telefonovanie, nech už to je tempomat, niektoré funkcie palubného počítača, to všetko má vodič na dosah ruky. Tým, že sa jedná o crossover, tak Renault Kadžar dostal do vienku takú vyššiu stredovú konzolu v takom peknom športovom dizajne, ktorá je zároveň vybavená pre spolujezdca takým koženým mandlom, ktoré je prešívané, tak ako máte možnosť vidieť na obrazovke. Prešívaná je aj kulisa radiacej páky a prešívané sú aj sedadlá, ktoré sú kompletne novo skonštruované práve pre tento model, aby poskytli maximálne pohodlie a zároveň aj bočné vedenie nie už v oblasti sedákov, tak aj v oblasti chrbta. Na vývoj týchto sedadiel bola použitá tzv. Dual density foam, čo je vlastne pena dvoch hustôt, kde na oblast sedáka a chrbta bola použitá pena, ktorá je trošku mekšia a práve na tie hodiace časti na chrbte a na sedáku bola použitá pena s takou tvrdšou, s vyššou hustotou, aby práve pomáhala vodičovi a spolujazdcovi pri takých offroadových alebo terénnych prejazdoch byť pevne usadený a komfortne zvládať tieto prejazdy. Keď už sme od toho pohodlia v interiéru, povedzme si aj, ako sa tam bude cítiť posádka. Ako máte možnosť vidieť, aj na zadných sedadlách má priestor pohľadiec na 910 mm v oblasti hlavy. Na kolene je to 220 mm, čo sú hodnoty, ktoré sú jedny z najlepších v rámci segmentu.
Taktiež sedenie na šírku, to znamená v oblasti ramien, je veľkorysé na zadných sedavách 145 cm, na predných 148, tiež jedný z najlepších pomerov v rámci svojho segmentu. Renault Kadjar samozrejme ponúka priestor aj pre odvoz batožiny alebo prevoz potrebných vecí, ktoré môže vodič využiť. Jeho batožinový priestor má objem 472 litrov, je to merané metodou VDA, kde, ako dobre viete, VDA sú vlastne kocky objemy 1 litra, ktoré sa naskladujú do batožinového priestoru. Pokiaľ by sme to nemerali touto metodou, ten batožinový priestor má objem 527 litrov. Jedná sa o jednu z najlepších odvod v rámci segmentu crossover. Renault má tak trochu v krvi, povedzme, inovatívnosť, modulovateľnosť, prispôsobivosť, čo sme využili aj pri Renault Kadjar, kde ako máte možnosť vidieť na animácii, je možné hrať sa s dvojitým dnom batožinového priestoru, rozdeliť ho, sklopiť alebo úplne schovať a využiť maximálny priestor. Pokiaľ by nám nestačil štandardný zavazadlový batožinový priestor, tak máme k dispozícii systém Easy Brake, ktorý skôr poznáme zo segmentu kombi. Je to systém, ktorý z batožinového priestoru umožní sklopiť zadné sedadlá a tým dosiahnuť objem batožinového priestoru 1478 litrov. Pokiaľ by sa nám ale stalo, že potrebujeme skôr previesť niečo dlhšie, nie objemné, tak vieme sklopiť sedadlo z podjazca a v tomto prípade vieme naložiť predmety dlhšie ako 2,5 metra. Jedno z noviniek, ktoré ponúka Renault Kadjar v rámci príslušenstva, je výklopné ťažné zariadenie, ktoré sa ovláda z batožinového priestoru. To ťažné zariadenie je vlastne skryté, pri vyklopení sa objaví, zocvakne. Takisto zloženie zase pod batožinový priestor, takže nie je vidieť, je veľmi pohodlný na ovládanie. Toto ťažné zariadenie vie potiahnuť príves až o hmotnosti 1,8 tony. Tak nový Renault Kadjar je vybavený aj množstvom asistenčných systémov, ktoré dbajú na bezpečnosť pasažierov. Ja sa zameriam na tri hlavné, ktoré sú združené vo funkcii Adlink, ktorým sa vlastne dajú Adlink 2, ktorú sa vlastne dajú ovládať. Prvým z týchto asistenčných systémov je Easy Park Assist. Je to vlastne asistent, ktorý vďaka senzorom, ktoré sú na vozidle, preberá na seba zodpovednosť za parkovacie manévre a je vlastne schopný zaparkovať auto kolmo pozdĺžne alebo aj šikmo, s tým, že zároveň tento asistent dokáže aj auto vyparkovať. To samotné ovládanie rieši asistent, vodič vlastne iba pridáva plyn a stláča brzdu. Ďalším z bezpečnostných systémov je systém Active Emergency Braking. Je to vlastne systém, ktorý monitoruje vďaka radaru, ktorý je umiestnený vpredu vo vozidle, vzdialenosť od predchádzajúceho vozidla. Pokiaľ zaregistruje, že sa blíži kolízia, začne vlastne zvukovo upozorňovať vodiča na túto možnosť a zároveň začne aktívne brzdiť a počíta s aktívnou spoluprácou vodiča, aby sa podarilo eliminovať alebo minimalizovať nebezpečenstvo zrážky, ktoré by mohlo nastať. Tento systém je aktívny od 30 km v hodine až do 140 km v hodine. A poviem, že z posledných systémov, o ktorom sa budeme rozprávať, je systém rozpoznávania dopravných značiek s varovaním v prípade prekročenia rýchlosti. Tento systém vďaka kamere, ktorá je umiestnená za čelným sklom, detekuje značky pri ceste. V prípade prekročenia povolenej rýchlosti upozorní vodiča a dá mu aj možnosť nastaviť obmedzovač práve na rýchlosť, ktorú zaznamená. Takže berieme to ako ďalšie zlepšenie bezpečnosti na cestách.
Ďalšie systémy, ktoré vám ale nebudem ukazovať, sú napríklad Visio systém, ktorý stráži samovolné opustenie jazdných pruhov. Ďalej tam máme systém, ktorý stráži mŕtve uhly. V podstate by sa dalo pokračovať aj ďalej, ale verím k tomu, že každý z vás bude mať možnosť auto vyskúšať aj tieto bezpečnostné systémy. Ako som už hovoril na začiatku, Renault Kadjar je vybavený systémom Arlene 2, ktorý sme vám vlastne predstavovali pri uvedení nového Espasu. Je to systém, ktorý umožňuje personalizáciu až pre 6 pasažierov, to znamená nastavenie si podľa individuálnych potrieb až pre 6 ľudí, ktorí budú jazdiť autom. Je to systém, ktorý je oveľa intuitívnejší, je lepšie responsívny, zároveň obrazovka už je kapacitná a lepšie ovládateľná a v rámci Alex Store nám pribudli ďalšie aplikácie, ktoré sa dajú sťahovať a využívať v aktívnom živote. Keďže do auta patrí aj dobrá hudba, tak Renault Kadjar ponúka okrem štandardného rádia Arkamis aj možnosť buď dokúpiť rádio audio systém Bose alebo priamo v verzii Bose v sérii namontovať, používať tento systém. Renault spolupracoval s odborníkmi zo spoločnosti Bose, aby práve vyladil ten zvuk na čo najlepší úroveň a hľadali priestor a možnosti na umiestnenie 7 reproduktorov a jedného subwoofera, ktorý vlastne ponúka tento audio systém. Čo sa týka ponuky motorov, budeme prezentovať vlastne 3 motory, ktoré sú všetky 3 Energy, čo znamená, že poskytujú veľkú radosť jazdy, aj nízku spotrebu, aj nízke emisie. Ponuka bude začínať s benzínovým 1,2-litrovým preplňovaným motorom s priamým strekovaním, ktorý má výkon 96 kW 30 koní. Tento motor je v kombinácii s 6-stupňovou manuálnou prevodovkou a s kombinovanou spotrebou 5,6 litra. Dalším z ponúkaných motorov už je dieselový motor, je to Energy DCi 110, motor o objeme 1,5 litra, tiež s turbodýchacím mechanizmom. Je to motor, ktorý je z našej strany taký bestseller, lebo iba v roku 2014 sme ich vyrobili vyše 1,3 milióna kusov. Je to motor, ktorý má veľmi dobré vlastnosti z pohľadu ako krútiaceho momentu, kde je 260 Nm, tak aj z pohľadu spotreby a emisí, alebo v kombinácii s 6-stupňovou manuálnou prevodovkou je spotreba na úrovni 3,8 litra a emisie iba 99 gramov na kilometr, CO2 na kilometr. Zároveň, čo bola taká výzva pre konštruktérov, bolo vytvoriť dvojspojkovú automatickú prevodovku, ktorá by mala vlastnosti ako manuálna. Môžeme povedať, že toto sa podarilo a práve s motorom 1.5 DCi je kombinovaná aj dvojspojková prevodovka EDC, ktorá má také isté parametre ako motor, o ktorom som rozprával pred chvíľkou. Ďalší z motorov je Energy DCi 130, tento motor objeme 1,6 litra, tiež preplňovaný s výkonom 96 kW 130 koní, ktorý má veľmi dobrý krútiaci moment 220 Nm. Tento krútiaci moment ho aj, dá sa povedať, predpovedá alebo určuje na pohon 4x4, takže toto je motor, ktorý bude vlastne poskytovať crossoveru Renault Kadjar pohon 4x4, pokiaľ sa to zákazník bude vyžadovať. Keď už som sa dostal k pohonu 4x4, tak určite stojí za zmienku povedať, aký systém budeme využívať. Je to systém OMO 4x4i, ktorý je vlastne z aliančnej technológie Renault Nissan. Tento OMO 4x4i je nastaviteľný v troch rôznych režimoch, ktorý vlastne umožňuje vodičovi vybrať si, akým spôsobom bude to auto ovládať. Prvý z tých režimov je 2WD, to znamená iba predokolka, kedy vlastne na otočnom ovládači si vodič navolí prenos krútiaceho momentu iba na predné kolesa.
Druhou možnosťou používania je mód auto, kde vlastne pri navolení tohto módu si auto samo vyhodnocuje, detekuje a vlastne i pripája za tú nápravu s tým, že rozdeľuje krútiaci moment až do pomeru 50 na 50. A posledným, tretím módom je tzv. Lock mode, ktorý je zväčša odporúčaný na nespevnených cestách pre prejazd nejakých terénov, kde vlastne to ide k trvalému uzamknutiu distribúcie krútiaceho momentu na prednú a zadnú nápravu v pomere 50 na 50. Tento systém funguje do rýchlosti 40 km za hodinu. Tak, čo sa týka samotnej výroby, Renault použil tzv. Common Module Family platformu, kde vlastne vyrába auta na segmentoch C a D. Ako máte možnosť vidieť, je tu nejakých 5 častí, v ktorej sa skladá kokpit, vloženie pohonnej jednotky, elektronické systémy, predná a zadná náprava. Táto platforma bola úspešne použitá, respektíve je stále úspešne použitá pri výrobe Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, ale zároveň aj pri výrobe Renault Espace. Čo týka samotného Renault Kadžar, samozrejme chceme prinášať čo najkvalitnejšie vozidlo našim zákazníkom, preto prebiehali veľmi intenzívne testy, ktoré boli nejúž v Švédsku pri mrazoch až minus 35 stupňov. Boli tam testy, ktoré simulujú štandardné, poviem, správanie alebo opotrebovanie toho auta v rámci prevádzky, ktorá môže byť. Celkovo sa na testovacích autách najazdilo vyše 650 000 km a vlastne v rámci samotného testovania sa snažili konštruktori odstrániť maximum možných problémov, ktoré by mohli nastať pri výrobe tohto auta a pri jeho používaní. Keď sme sa dostali k výrobe, poviem toľko, že Renault Kadžar bude vyrábaný, respektíve už je vyrábaný v Španielsku v našom závode v Valencii. Je to závod, ktorý vznikol v roku 1978. Do dnešného dňa vyrobil vyše 6 miliónov automobilov. S príchodom nového Renault Kadžar a zároveň s príchodom nového Renault Espace sa tento závod dočkal veľmi veľkých investícií a modernizácií, takže okrem nových robotov, okrem nových nového svetelného tunela a nových listovne boli všetci zamestnanci preškolení na používanie práve týchto nových technológií, aby sme maximalizovali kvalitu vyrábaných aut. Tak, teraz sa dostávame k konkrétnym slovenským ponukám, na ktoré sa určite všetci tešíte. Ja vám predstavím vlastne všetky verzie. Budeme začínať výbavou Life, ktorá je z našho pohľadu základná výbava. A keď sa rozprávame o základnej výbave, ako máte možnosť vidieť, je tam strašne veľa vecí, ktoré už ponúkame zákazníkovi. Ja som zvýraznil veci, ktoré si myslím, že stojá za to, aby boli nejakým spôsobom citované, takže súčasťou výbavy Life sú napríklad denné LED svietenie, že zadné LED svetlomety, manuálna klimatizácia, kaptané not, lakťová opierka, palubný počítač, rádio z Bluetooth, všetky bezpečnostné systémy, ktoré poznáte, airbagy, systém ISOFIX, automatické zamykania dverí, polautomatická parkovacia vozidla, a zároveň, a nie je to žiadna výnimka, ponúkame s Renault Kadžar aj 5-ročnú záruku Renault pre všetkých klientov. Tak ako bude verzia vyzerať, máte možnosť vidieť na tomto slajde. Ďalšou výbavou bude verzia Zen, ktorá proti verzii Life má navyše 17-palcové disky kolies, volí časného pohonu OU 4x4, pokiaľ je vozidlo vybavené pohonom 4x4, hands-free kartu Renault s veľkým scenáriom, o ktorom sme si rozprávali, ako ženy volám. Tretou úroveň výbavy je úroveň Intense, ktorá už je, by som povedal, takou čerešničkou v rámci výbav, lebo obsahuje väčšinu z dnes už spomínaných, jakožto sú asistentov
senzorov, bezpečnostných prvkov, multimediálnych vlastností. Takže dvojzónová klimatizácia, predné zadné parkovacie senzory, spätné zrkadla vyhrievané, schodné sedadlá, systém varovania pred opustením jazdného pruhu, automatické prepínanie ďalkových svetiel a multimediálny navigačný systém A-Link 2. A poslednou výbavou, ktorú ponúkame našim klientom, je práve výbava Bose, ktorá má vo svojej výbave 19-palcové disky, svetlomety LED Pure Vision už v základe a Bose surround systém s 8 reproduktormi vlastne vrátane aj subwoofer. Tak, slovenské ceny, slovenské podmienky uvedenia auto uvádzame na trh dnes, to znamená 16. júna. Verzia Live bude dostupná až na jeseň, takže budeme začínať verziou Zen s motorom 1.2 Energy TCS 130 na cene 18 990 a potom to bude už na voľbe klienta, aký bude preferovať motorizáciu, prípadne pohon dvojkolky, štvorkolky. Verzia bol s pohonom 4x4 a motorom Energy 130 bude stať až 28 690 eur, kde ponúkne vlastne kompletnú výbavu, ktorá je možná. Zároveň pre našich zákazníkov máme pripravenú aj takú akciu na príkupe tohto auta, lebo pre každú úroveň výbavy, ktorú si bude zákazník kupovať, niekde Zen, Intense alebo Bose, dostane v cene pak, napríklad na Zene je to pak klimatizácia plus, to znamená dvojzónovú klimatizáciu, dažďový svetelný senzor v hodnote 500 eur, na výbavu Intense Pack City, to je systém sledovania vetrového uhlu a vlastne Easy Park Assist v hodnote 650 eur a pri kúpe verzie Bose dostane ešte navyše Pack Safety a Pack City, čo je zvýhodnenie zhruba nejakých 900 eur pri zakúpení tohto auta. Ale tým sme ešte neskončili, lebo ako Renault sme si pripravili takú špeciálnu ponuku pre prvých 50 klientov, ktorí sa na Kadžar tešili tak ako my. Je to tzv. Limitovaná séria Premier Edition. Je to limitovaná séria, lebo je to 50 kusov. Výbavu máte možnosť vidieť pred sebou. A ja k tomu dám iba toľko, že táto Premier Edition bude, alebo je spojená s motorom Energy DCI 130 s pohonom 4x4. A klient dostane v rámci dodatočného zvýhodnenia aj Pack City, Pack Premium, 19-palcové disky, rezervné koleso, špeciálny metalický lak červená flam, ktorý je vlastne ovládzacou farbou Renault Kadžar. Pre týchto zákazníkov sme vlastne otvorili taký predobjednávací formulár už 1. júna, kde vlastne majú možnosť sa registrovať svoj záujem o testovaciu jazdu alebo priamo auto. Premier Edition ponúkame v cene 28 190 eur. Ďakujem za pozornosť. Dobre. Ja som vám na začiatku slúbovala ešte prekvapenie. Takže vieme všetko o aute, ale predsa len ešte niečo sme si nechali na záver. Viete, že spoločnosť Renault v minulosti nikdy nemala nejaké výzvy spolupracovať s tými slávnych celebrít typu niečo podobného. Trošku sme na tým premyšľali a oslovili sme troch neskutočne talentovaných mladých ľudí, ktorí reprezentujú Slovensku republiku a ktorých teraz sme veľmi radi, že súhlasili so spoluprácu s našou značkou a dohodli sme sa s nimi predbežne na tom, že sa stanú ambasádormi značky Renault a špecificky práve takto krásneho nového modelu Kadžar. Ja by som vám dnes chcela predstaviť, sú tu už medzi nami, teraz sa začnete rozhliadať, ja to viem. A ja som teda medzi nami rada privítala Martina Hlačina. Nech sa páči. Takže ako môžete vidieť na takej kratičkej prezentácii, Martin je naozaj veľkým slovenským talentom. A ja na neho prezentujem, ale teraz je to naozaj totálna improvizácia, ale vôbec netuším, čo sa budem pýtať. Ty máš psa. Volá sa... Nie je to konkurencia, môžem to povedať?
Bentley. Moja otázka znie, keď teda naozaj do budúcna budete uvažovať na nejakým ďalším psíkom alebo aj nejakým páčkovým výberem, je možné, že by sa volala Renault? Možné to je, no ešte je dosť mladý, tak snáď nebudeme musieť riešiť to v hodnej dobe. Vlastne máte teraz dve mladetka doma, ako sa volá tá druhá? To druhé sa volá Levi, no to už je trošku mladšie mladiatko a nie je to bez. Áno, je to presne toho krásne mladiatko, ktoré sme videli aj v podstate potie, ktoré sa krásne usmíva. Máme ho tu aj bombu, takže ešte pekne slinka, zatiaľ sa nezobudil. A v rámci tých úspechov naozaj, že je tu šanca dostať sa na olympiádu v Riu? Šanca je vždy, no. Dúfam, že sa to podarí. Naposledy mi to šlo naozaj o kúsok olympiáda v Londýne, takže dúfam, že to dotiahnem zraz do úspešného konca. Teraz sa chystáš rovno odtiaľ, to ideš na cestu do Prahy, tam to bude niečo? A tam máme prvý svetový pohár, takže vlastne sa nám sezóna len rozbieha. Následne máme ešte ďalšie svetové poháre v Krakove, ďalší víkend a potom to máme Polsko Mikuláš. Takže my všetci budeme určite držať palce, aby to všetko dobre dopadlo a ešte na pohľadu za akým, že si jediný z tých troch talentov, ktorým už jazdil na Kadžare, ako sa ti jazdilo. Ďakujem veľmi pekne a jazdilo sa mi naozaj výborne. Čo sa ti tak najviac zaujalo, vám ďaká Žita? Mám začať menovať všetko jedno po druhom, nie. No, najviac sa mi páči, že to bude, že to je vlastne štvorkolka, ten daný model, čo využijem určite v príprave aj cez zimu, keďže sa venujem aj ski alpinizmu a super to svieti v noci. A nášmu malému sa strašne páčila presklená strecha, takže to celkom zabáva po ceste, takže sa nám bude zase niečo ľahšie cestovať, ľahšie cesty. Tak veríme tomu, že absolvujete veľmi veľa hlavne šťastných kilometrov so šťastným koncom a potom si teda následne ešte pozrieme tá autíčko. Ja by som teda medzi nami teraz privítala Klaudiu Medlovú. To meno. Klaudia mi snáď prepáči, že som nezavolala ako prvú, keďže je dáma, ale tak trošku sme to prestriedali. Klaudia. Ty si tak nejak začala z Borda posledný rok, poslednú sezónu sa ti začalo úžasne dariť. Čo je toto, čo robíš, aby to páni vedeli, lebo niektorí z nás lyžujú, ale predsa len, no, je toto trošku náročnejšie. Tak mama, ja sa venujem snowboardingu, konkrétne freestyle snowboardingu a moje disciplíny sa volajú slopestyle a big air. Naposledy sa mi bohužiaľ nedostalo tiež dostať na olympiádu v Soči, tiež mi to ušlo o kúsok. Tak dúfam, že tá budúca sa už podarí. Ja som si tak trošku pozerala na internete informácie o teba a videla som tam niečo, takú zmienku, že ty robíš nejaké divy, ktoré robia iba muži doteraz, že si prvá žena, ktorá robila čo? No to neočujte, to vôbec sa robilo. To je ako keby také dvojité salto. Ako, neviem, už viac báv dalo dvojité salto, ale nie konkrétne tento jeden trik. Takže vynikajúci slovenský talent. Čo sa ťa ešte opýtam? Napadlo ma. Ty ešte spolu so svojimi kolegyňami si aj v minulosti začala určitú aktivitu, aby si teda ten šport viacej odpromovala medzi mladými ľuďmi. Pôžeš ma k tomu ešte trošku viacej? Tak náš projekt sa volá Snow Girls. Som tam ja a ešte dve, tri celové lyžiarky, ktoré robia to isté na lyžiach. A chodíme po školách a snažíme sa deťom predstavovať tieto naše športy, aby sme ich vlastne nalákali, aby to začali viac robiť. Že budeme držať palce. Ty si na tom vám tiež ešte nejazdila, ale tá, myslím, že už si si ho tiež pozerala na internete, obrázky, všetko naštudovala. Teba čo najviac zaujalo? Ja sa veľmi teším na hudbu, pretože rada počúvam hudbu, takže na ten zvuk v aute. A tiež Maťko mi už hovoril, takže na všetko sa teším. Dobre, takže Klaudia, prvýkrát si do neho o chvíľučku sadne. Poprosím ešte tretí úplne. A tretia osobnosť, ktorú teda väčšina z vás už pozná, tieto to boli naozaj prekvapenie, naše talenty, Richard Golda, poprosím medzi nás. Z každého ročka máme trošku iné
niekto na vode, niekto na snehu a toto je... Toto je na ceste, no. Vy jazdíte s takým niečím špeciálnym. Nie všetci boli teda z týchto pánov na tlačovej konferencii počas Bratislavského autoslalomu. Už teda máte aj nejaké jazdy, úspešné jazdy za sebou, povedzte nám tomu niečo viac? No, špeciálne s Renaultom. A je to konkrétne nový šampionát podľašte do svetovej série Renaultu, takže veľmi prestížny šampionát a RSMU aj Vodka Renault Sport, ktorý sa konkrétne volá ten šampionát. No a áno, vstup sme mali zatiaľ veľmi úspešný, takže verím, že to takto bude pokračovať aj ďalej. Nielenže úspešne, ale teraz na posledný víkend sa jazdilo v Budapešti, čo nebolo ďaleko a tam sa nám podarilo vyhrať. A naozaj som veľmi šťastný, že ten víkend vyšiel práve takto, pretože Hungaroring je najbližšie podujatie v podstate ku nám, ktoré svetová séria organizuje. A mali sme tam množstvo fanúšikov zo Slovenska a tak ďalej. Bolo to pre mňa špeciálne, po dlhej dobe, takto blízko k domovu a fantastické víťazstvo, čo sa veľmi teším. My sa tešíme samozrejme tiež, lebo naozaj vy reprezentujete našu značku, síce viac je možno trošku Renault Sport, ako Renault, ešte bude príležitosti na to, keď je. Ale teda, páni, dámy, veľký poblesk, pre tým, čo to vyhodnúci. Ja vám pripravím všetko. Ja vás týmto oficiálne pasujem za ambasátorom značky Renault. Teraz, čo vy na to, ideme sa pozrieť na ten zázrak, ideme odhaliť tie vaše auta, alebo by sme ich trošku upravili, aby ste vedeli. Pripravte fotoaparát, ideme von? Poďme von.